Dneska vás vítame pri ďalšom videu. No tak je to nové video, je tu môj kamarát Martin z Trnavého tela. Som už posratý, lebo kúkajte. Ani nočné videnie nemáme. No. Akože on, tak si ho dáme, počkajte. Už sme si to nastavili, tak poďme. To je nočné videnie. No to som ja, už to je Martin. No aspoň, že máme to nočné videnie, ale bez toho nočného videnia sme spí. Akože ja sa sem nesejsť. No poďme. Tak poďme dozadu, hej? A uvidíme potom. Akože už neviem, koľko je hodín je. 21:35. 21 hodín. A je vyšší večer už. Že kúkajte na tie baráky všetko opustené. Chcel by som tu bývať ináč. V týchto barákoch hľadíš. Aj v tomto by som nechcel bývať aj tak. Že? Keď tam niekto býva, aby mal zasvetené svetlo. Kúkajte, ak tu vypadá ten barák hnusne. Ale ukážem vám dievčenka, alebo radšej nie. Prosím? Nič. Tu máme takto zastávku do školy. No. Ale ja z toho nechápem, že... Počkajte, si tu akej školy chodil? Ja chodím do Lachovej 1. Lachova 1. Tak kde? Tu Bratislava. Čo? Čakaj, natočme. Takže dámy a pánové, ja chodím do Lachovej 1. Jak neviete, tak natáčal som na YouTube. Len nemám už dobrý telefón. Takže tak. Ok, no tak najmä si všetci poznáte, lebo že už napoznajú 10 000 ľudí, no tak už, wow, už 11. No tak A už dajte like a odber, nech doťahne 1000 odoberateľov. No prosím, nech mi dajte jeden odber, lebo mám 58 odoberateľov, ešte 2. A mám 60, no tak dávajte odbery. A my sa asi dáme potom pokračovanie, no tak ja neviem, ale ne. Dávajte followy mne na Instagram a zatiaľ čau. A ideme natáčať videa. Čakajte.